V spoločnosti Baumit neustále pracujeme na tom, aby naše stavebné materiály boli šetrnejšie k životnému prostrediu. Spolu s naším dodávateľom Celanese sme spravili ďalší priekopnícky krok. Pre naše omietky a farby teraz používame nové spojivo so zníženým obsahom oxidu uhličitého. Ide o inováciu, pri ktorej sa počas výroby zachytáva oxid uhličitý, ktorý by sa inak uvoľnil do atmosféry. V zariadení na zachytávanie a využívanie uhlíka sa zachytený oxid uhličitý premieňa na metanol a vodu s pomocou vodíka. Metanol je dôležitá surovina používaná pri výrobe farbív, náterov, živíc a širokej škály spotrebných tovarov. Takto zachytený oxid uhličitý je udržateľne znovu využitý v súlade s princípmi obehovej ekonomiky. V Baumite sme hrdí na to, že sme prvým a v súčasnosti jediným dodávateľom stavebných materiálov v Európe, ktorý používa tento revolučný prístup. Týmto spôsobom znižujeme naše emisie o 5000 tón ročne, čo predstavuje ďalší dôležitý míľnik na našej ceste k udržateľnému stavebníctvu.